Ďalšie video, tam tu sme u The Forge znova sme tu znova a my to tu ideme zahrať. Možno vyjde ešte video, ja budem hrať Bar Simulator, ale neviem, či to budem hrať. Neviem, či to budem natáčať, lebo by som to natáčal, ale proste neviem jak. My sme zase takí, akí sme minule zostali, takže my sa hrajeme to. OK. Ja by som si tu rád niečo uvaril, lenže nič nemám, takže musíme ísť naťažiť. Let's go mining! No, akože povedal by som, že by sme sa mohli zlepšiť v tomto, týchto tu, mohli by sme mať lepšie tieto vecičky na bojovanie. Yes, a my si to môžeme rovno aj ísť toto urobiť, ale teraz si urobíme asi armor, že? No, jak som to čakal. OK, poďme to naliať. Počkaj, nie. OK. Počkaj, čo máme robiť toto? Tuto klikať? OK. To bude čo? Ja, to je headka. OK, to je headka. Pop. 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 OK. Varíme. Varíme. OK, máme to. Accept. OK. O nie, vlastne my nemám. Bro, ale že my sme to vôbec asi nepotrebovali. Bro, nám sa tu dáva od reštartu. Nám sa to reštartu. Tu je taká iska. No, tu je. Tu je taká iska, bro. No tam je, bro. Bro, ja už som tu úplne stratený. OK, up. Nie. OK, my si tu ideme uvariť. Nie, tohoto zombíka si moc nezabijeme. Nechajte ma pomôcť, bro, doslova som vám nič nerobila a vy chcete po mňa fajtiť. Čakal, ja sa zabijú jedného zombíka. Dobre, máme ešte banán, tuto teba zabijeme. O nie. Ale ja nechcem bojovať proti týmto silným. OK. Bro. Ale to nejde proti tým silným, keď mám takéto blbosti. Bro. Počkaj, my si ideme rollnúť, kde to bolo, aby som bol nejaký týpek. Chcem si rollnúť. Toto. Máme na toto? Nemáme ja na toto.
A prečo mám teda 3800, ale nie. Však ale my nemáme ešte ani tento pickaxe. Že? My ho ešte... Čakaj, čo? Aha, dobre. A kde sa môžem Timoj. Ja by som si rád tam dal banánik. Ja chcem mepa. Ešte 3 orečka potrebujeme. Tak to ideme risknúť. Chcem, aby malo toto video 8 minút. Takže nebudem tu nič stopovať a už by som to najradšej stopol, hej. Pán, okej, toto je dobré. Pán, ďalšie. Áno, toto som bol. Okej. Pán. What the? Yeah, okay, good. Nie, to fakt není bobek, že to není bobek? What? Epic? Toto je oh my god. Dobre, my rýchlo zdrháme z tejto kejvky. OK. OK, takže my si tam dáme toto a toto. OK. Ideme na... OK, vyzerá to ako malý svet. What? To je mačeta asi. Bam. A nie. Čo je na tom? Prvota. O nie, že to není. Ja už viem, čo je na tom. Je to... OK. Ideme si urobiť niečo, kde budeme na toto. Všetko tu minieme, hej. What? To čo je? OK, to je nejaký normálny svet. Pam. OK, teraz už není bobkový. OK. Poďme sa kúknúť. Počkaj, teraz sa kúkneme, čo dáva väčší damage. Čo tu má damage? 4,29. OK, tento je lepší. Ostatné môžeme ísť predať. Počkaj, nie tuto, to jak si tu voľneme, aby som bol nejaký iný typek. Asi to nemám. Potom sa kúknem. I believe it. Okay, za koľko? Yes. My chceme predať toto a toto. Pán, daj mi za to. OK, to je docela slušná cena za toto. Deal. OK, ideme vyskúšať tento tu bobkový meč. Teraz by som ho radšej skoval. Najprv si tu niečo naťažíme. OK, poďme vyskúšať tento bobkový meč na tomto typu.
O, tu docela rýchlo reže. Ču. Ču. What? A? Bro, typek zdrha. Oh, OK. Ja som fakt slabý. Ja by som radšej sa k tomuto nevyjadroval, hej. Tak zatiaľ čau. Dajte like a odber, okej. Tak. Jak nedáte like, tak vám pôjdem pod postel a budem vás strašiť. Takže daj tam ten like, hej. Byť tebou by som ťa urobil inak týmto bobkovým mečom. Takto ti tam budem prdeť a takto a takto a takto. A bude ti tam zaprený celý byt. OK, prosím to tam klikni. Hej. Tak, čus.